No vidíte to, ešte aj sneh, teda ľad tu máme, mrzne nám tu. Ahojte, dúfam, či máte všetci dobrý deň. Chcel by som vám povedať pár slov takto posledný deň v roku 2024. Dúfam, či sa máte všetci dobre. Mne sa podarilo včera dostať domov na Slovensko, chvála Pánu Bohu, po dvojdňovej katastrofálne náročnej ceste po 2000 km za volantom auta, čož je extrém. Môžete si to vyskúšať niektorí. Hlavne po nemeckej diaľnici, to je tam nekonečná cesta, kto tade išiel, tak asi viete. Určite mi tu budú zase niektorí písať, a ja jazdím každý týždeň 10 000. OK, však jazdí. V poriadku. Ja ti len hovorím môj pocit. Keď to nechceš počuť, vôbec to nemusíš počúvať. Ja som s Žinuškou v lese. Toto som si nemohol nechať ujsť. Tento náš les. Milujem tu tie lesy na Slovensku. To je niečo fascinujúceho, famózneho. Hovorím, akože všade dobre, doma najlepšie. To vám hovorím. Taký kľud, ktorý tu je v tomto lese, tak to je neskutočné. Ja som si bol zabehnúť trošku s Džinkou, dal som si nejakých slabých 4 km slabé sme si zabehli s Džinkou, tak teraz trošku sme sa pristavili, vydýchať sa, už ideme k autu a ja som si ešte trošku, ja som chcel dať nejakých 5 km, ale nechal som si ten kilometrik na to, aby som vám mohol povedať pár slov, pretože si myslím, že sa to má a že si to zaslúžite vy, ktorí tu mňa poctivo sledujete a pozeráte nejaké moje videjka. Ja nemám statív, tak sa budem snažiť to nejako držať tak, aby som nejako prst nedal do záberu. Dúfam, či to bude v poriadku a bude mňa aj počuť nejako. A obraz bude tiež taký lepší. Už je po 3. hodine, tak už sa začína pomaličky stmievať. Ja som normálne v šoku z toho, aké tu je počasie. Super počasie, mrzne tu. Není nikde blato, čo je úplne paráda. Milujem, keď mrzne. Mohol by aj snežik byť, ale aj tak to je dobré. Čož v Norsku sme vôbec nemali. Posledný mesiac nám tam každý deň pršalo, fúčalo. Dážď od rána do večera, celú noc. Vietor celú noc. Bol to akože hnus. Ja už som mal takú depresiu normálne ku koncu. Chodil som síce behať, akože, ale dalo mi to zabrať a budem veľmi, veľmi rozmýšľať, čo s tým. Pretože to je extrém. A teraz, keď som odišiel domov, tak som pozeral počasie a má tam začať padať sneh. Čo vám budem hovoriť? Chcel by som vám popriať všetko dobré do nového roku. Neviem, či zajtra sa mi podarí niečo natočiť. Zajtrajší deň, tak hlavne vám popriať do nového roku všetko dobré. Dúfam, či budete mať budúci rok lepší. Nebudem vám tu hovoriť tie isté somariny, kakášky, ktoré vám tu hovoria všetci. A proste treba zdravie, to je prvá vec. Šťastie a lásku. Tieto 3 body, keď máte, tak ste šťastný človek. Aj keď prežívate akékoľvek obdobie, tak s týmito 3 bodami, s týmito 3 aspektami života budete, myslím si, spokojní. Takže všetkým ešte raz všetko dobré do nového roka. Užite si to. Bol to veľmi náročný rok. Pre mňa bol veľmi náročný. 2024 bola wow. Myslel som si, že bude lepšia než 2023, lebo 3 bola taká smutná, taká neúplne najlepšia. Aj keď 3 sa zakončila vlastne, 2023 sa zakončila celkom super. A to, čo mi v prvom alebo krátko po druhom pol roku toho roka, čo mi zobrala nejaká sila tam ten hore, tak vlastne ku koncu roka sa mi to všetko vrátilo a možno ešte aj viac. Ale ťažko porovnávať, čo je viacej. Na to ja nejsem, aby som porovnával. Takže zakončilo to dobre. A 2024 bol fakt, že náročný rok. Neviem ako vy, určite mi napíšte. Som veľmi zvedavý na vaše roky, jak si prežili tento rok. No pre mňa bol extrémne náročný, ale zvládol som ho. Zvládli sme to. Dá sa vždycky niečo. Vždycky sa dá nejako bojovať a vždycky sa dá nejako prežiť a ísť ďalej. Čo tam, Žinka? Veľmi veľa zverí tu. Kto mňa sledujete na Instagrame, tak ste videli v storíčku. Pekné srnky som natočil. Krásne. No a keď sa trošku zlepší počasie, tak určite plánujem vám niečo natočiť, keďže som dostal na Vianoce drona vysnívaného mojeho, s ktorým sa učím lietať. Je to veľmi ťažké, už som vám dával nejaké zábery na Instagram,
kto mňa sledujete, tak ste tam videli. Je to pre mňa zložité, ale dá sa s tým, musím sa s tým naučiť robiť a posnívam vám tam nejaké videjka. Chcem ísť na jedno miesto tu na Slovensku, zakiaľ tu som. Chcem ho stihnúť v Malých Karpatoch, moje obľúbené miesto. Taký jeden bod, krásny Malých Karpat tam. Musím sa tam ísť pozrieť a bolo by dobre, keby svietilo slniečko a že budem môcť zobrať aj droníka a natočiť tam niečo, lebo tam to stojí za to. Kto to nepoznáte, tak ako naozaj to stojí za to. Hovorím, toto naše Slovensko je wow, úchvatné, neuveriteľné. Ja si čoraz viacej uvedomujem, aké to je krásne, aké tu dobre, jaký dar od Boha máme. Aj počasie je dobré, aj krásnu prírodu. Čo nemáme, more? Na čo by nám bolo, prosím vás. K moru sa môže keď ísť tam odčvachtať do Chorvátska, jak chodíte. 95% ľudí napríklad, aj keď ja vôbec nie som taký typ, aby som niekde vylehával u mora, ale neberiem to nikomu, každý sme iný. Ja radšej niekam do lesa sa zašijem, alebo niekam nahoru nejakú, než aby som ležal u mora. Takže to more mne naozaj nechýba na tom Slovensku. No, a ja budem za chvíľku pri aute. Bude iba pár slov, nechcem toto zdržovať, chcem vám popriať ešte raz všetko dobré. Držte sa, všetkým vám ďakujem za vašu podporu v roku 2024, aj keď tých videí bylo málo. Ale verím, že budúci rok bude lepší. Určite bude lepší, nie že verím, on bude lepší. Treba si to tak povedať a on bude lepší. To, čo si žiadame od vesmíra, to nám aj splní. A ešte by som chcel poprosiť pár ľudí, neviem, či mňa niekto vypočujete, ale to je taká konkrétna vec, srdečne poprosiť, aby ste popremýšľali nad tým, koľko budete hádzať dnes petárd, púšťať rakiet a ja neviem čoho všetkého, pirátov, alebo jak tomu hovoríte, petardy, to je jedno. Popremýšľajte nad tým, aj keď ste si asi už pokupovali niektorí ľudia ste si pokupovali nejaké, myslím si, že lepšie si zobrať nejakú prskávku, zapáliť si ju, pohrať sa s ňou, alebo čo popozerať, vyfotiť sa, než púšťať nejakých pirátov retardovaných s prepáčením. Ne, bez prepáčenia, retardovaní piráti, alebo čo to sú petardy. Popremýšľajte nad tým, priatelia, pretože, ako viete, ja mám psa, no, viacerých máme psov, ale v podstate Ginka je moja a ja viem, aké to je a ako tí psi trpia, a nie iba psi, trpia všetky zvieratá tu v lese. Už som tu stretol niekoľko srniek, ako tu behali všelijak, čož v normálnom čase tak nestretám. Možno bude nejaká, ja neviem prečo, tak teraz sú vidno, to je jedno, ale proste strašne to robí tým zvieratám zle. Vy si to ani nedokážete, som počul ďateľa, vy si to ani nedokážete uvedomiť, čo im to robí, ako sú vystresovaní, ako sa boja. Tak popremýšľajte nad tým, že či si to neodložíte, či to nebudete. Počuli ste ho? No, ďateľ bol počuť. Tak popremýšľajte nad tým, či si to nepoužiť na potom, či si ich neodložiť radšej, lebo mi je strašne ľúto tých zvierat a aj Gina sa celkom bojí toho. Kupovať nejaké sedatíva, budete mi hovoriť, že prečo nekúpim nejaké lieky. Aj sme to skúšali a ja nejsem zastanca toho. Oblbováky, nejaké lieky, chemické sračky dávať do toho psa chudáka. Môže to spraviť ešte horšie. Aj keď niektorí s tým budete mať dobré skúsenosti, u nás to nefungovalo. Ten pes aj tak sa bál. Takže popremýšľajte nad tým, priatelia, než to budete púšťať. Premýšľajte nad tým a za každú petardu, tak radšej, ja neviem, zasaďte si domov za hrádke niečo, alebo radšej niečo správ užitočnejšie, než na to, aby si púšťal petardu. Chcel by som strašne, aby to zakázali, aj keď budete proti tomu, ale tak ja si hovorím tu na YouTube, čo chcem. Strašne by som si prial, aby to bolo zakázané, aby v podstate boli nejaké tie v mestách, také tie oficiálne ohňostroje, oficiálne, OK, to ešte musíme si zanechať nejakú tradíciu, hej, ale každý jedinec, aby každý človek na ulici pri dome mne púšťal, hádzal pod oknami petardy, ty kokos sa cítim jak prapradet v prvej svetovej vojne, kurník. Človek nevie, čo sa deje vonku. Trošku som to s nadsázkou nadľahčil, ale naozaj, dávajte si na to pozor.
myslíte na tie zvieratá. A keďže ja ich veľmi ľúbim, je jedno, čo to je. Či zvieratá tu divočáci, alebo srnky, alebo naozaj doma. Každý má nejakého psa, každý má nejakú mačku alebo niekoho, tak veľmi tie zvieratá trpia a boja sa toho. Premýšľajte nad tým, či to budete púšťať. Budem rád, keď mi napíšete váš názor na to a určite. Vždycky som sa s takýmito vecami nezhodol s niektorými ľuďmi na YouTube alebo na Twitchi, keď sme streamovali. Ja som dosť proti tomu, ale verím, že mňa budete chápať a že ste natoľko dosť inteligentní ľudia, aby sme si vedeli nejako porozprávať sa, sadnúť alebo niečo. A bez toho, aby sme si nadávali. Ja som len tak povedal. Naozaj tie psíčky, Ginka tu už počula niekoľko výstrelov, že Ginka už sa bála, že pupko. Tak pôjdeme domov a budeme to nejako dneska trpieť. Takže ja si Silvester neúplne užívam vždycky, pretože sa bojím tej polnoci, keď začnú všetci strieľať, tak sa bojím a vždycky s tými psami sme a je to také smutné potom. Takže len tak, aby ste vedeli, aké prežívam napríklad ja každý rok Silvester, odkedy máme psov, tak je to také smutnejšie trošičku, ale tak treba si mysleť aj na to pozitívne, že končí tento rok a začína nový a vykročí do ňoho pravou nohou. Takže krásny Silvester všetkým, užite si to, neopíte sa silno, dúfam, či budete v poriadku, dúfam, či nebudete veľmi piť. Vždycky s mírou, než ho necháte doma, vždycky si zoberte do partičky aj Miroslava, Míru, aby na vás dával pozor. Tak ešte raz ďakujem, napíšte mi komentáre, moc sa teším. Pridajte sa do telegramovej skupiny a držte sa. Pekný deň všetkým. Ahojte.